Dobrý deň, vítam vás, moje meno je Ondrej Macko a tu sme na prezentácii spoločnosti Nedatmo. Nedatmo má zaujímavé veci, inteligentné veci a v tomto prípade je to inteligentný zvonček. Smart Door Bell, tak sa to volá od Nedatmo. A čo to vlastne znamená? Toto je ono, inteligentný zvonček, ktorý je prepojený bezdrôtovo s mobilným telefónom. Na tom telefóne vidíte, kto vám zazvonil. Nemôžete otvoriť na diálku, ale vidíte, kto sa tam nachádza. Keď človek príde, potlačíte, na vašom telefóne sa vám zobrazí obraz, kto sa nachádza pred tou kamerou. Tento obraz potom vidíte na diálku. Môžete byť vo svojej kancelárii, môžete sa nachádzať úplne niekde inde, ale môžete byť samozrejme aj doma. Môžete hovoriť. Keď potlačíte, tak hovorím, dobrý deň, to som ja. Deň, to som ja. Takže takto sa prenesie obraz. Nie je možné nejakým spôsobom to otvoriť na diálku, ale máte možnosť vidieť, kto sa tam nachádza a um, nechať mu nejaký, nejaký odkaz. Takisto je tu ďalšia možnosť, to znamená, že len prichádza človek k tomuto zariadeniu, dokáže rozpoznať toto zariadenie pohyb, máte možnosť vlastne monitorovať, čo sa dialo pred vašim vchodom. A toto je aplikácia Nedatmo Security a v tomto prípade vidíme, ako to bolo napríklad s detekciou zlodeja, potenciálneho zlodeja, takže môžem si premietnúť potom záber, čo sa dialo pred mojim vchodom. Vidíme, že... Takto to nejak to vyzeralo, keď sa si zlodej pozeral na svoju budúcu obeď, ale môžeme mať aj e, napríklad záber, keď prišiel kuriér a dohodli sme napríklad iné odovzdanie v inom čase tak, aby, aby, to bolo, bolo správne zrealizované. No a toto je ešte príklad toho, že sme mali zmeškaný hovor, dá sa povedať, to znamená, že nemohli sme odpovedať v tomto prípade, tak videli sme, kto tam bol, kedy tam bol a môžeme ho ďalej kontaktovať. Toto je aplikácia Nedatmo Security. Tento produkt príde na trh v druhej polovici tohto roka a cena sa bude pohybovať medzi 250 až 300 eurami. Toto zariadenie sme už vypýtali na test, to znamená zistíme, ako to naozaj funguje, čo všetko treba na tú inštaláciu a ako je to s tým prepojením na mobilný telefón. No a samozrejme o tých skúsenostiach, ktoré nadobudneme počas testovania, vás budeme informovať, pokiaľ sa vám to páči, takéto video, tak samozrejme nechajte si odber alebo sa môžete opýtať v komentároch, rovnako si môžete dať aj like, to nás určite poteší. Zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.